Máte rádi klasické autá? Fajn. Máte rádi offroady? Výborne. Vítajte pri novom videu Volant TV, kde vám dnes predstavím tento klasický Land Rover. Jedná sa o sériu 2 z roku 1968. No a myslím si, že takýchto kúskov a najmä v takomto stave po Slovensku veľa nebehá. Takže príjmite moje pozvanie na krátku jazdu. Konečne sú tu poriadne okuliare pre vodičov, pre tvoju vyššiu bezpečnosť a komfort za volantom. Polarizačné okuliare, ktoré blokujú odlesky od vozovky a protiidúcich aut. Kúp ich teraz za akciovú cenu na polarizačne.sk/volant. Použij kód VOLANT TV a získaj 10% zľavu. Kvalitná 5W30. Tá cena a ten výber! Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Vítam vás na palube tohto klasického Land Roveru, úplne prvého na Volant TV, dúfam, že nie posledného. Ja zároveň dúfam, že nás budete dobre počuť, pretože toto auto je všetko možné, len nie tiché. No, a vedľa mňa sedí Vlado, ktorého ste už videli v tom prvom videu, teda Land Roverista na Instagrame. Áno, vítajte. Tento konkrétny kus prešiel rukami jeho šikovných ľudí vo firme Heus, ktorá teda sa zaoberá renováciou týchto aut. A všetko o tej firme a o tom, ako Vlado vlastne začínal, sa dozviete v prvom videu, kde sme si pokecali u ňoho na dielni. No a keďže počasie nám praje, tak sme sa rozhodli, že vyťahneme tohto veterána von a ideme sa povoziť a vyskúšať, aké to je sa voziť v takomto aute, pretože pre mňa je to premiéra. No a my sme tuto v okolí Prešova, tieto kopce, krásna príroda Slovenska. Takže čo viacej si prijať? Možno už len tú Zahárskú púšť. Aha, áno, pripravení na to sme. No a prvá otázka, má toto auto aspoň gram izolácie? Nejaké dobrá otázka. Myslím, že by si ani gram nenašiel. Všetko je to holebose, železo, hliník. A ten motor je tu rovno za tou priečkou železnou. No ja mám pocit, že medzi nami, není za priečkou, ale že tuto, to je tretí pasažier, vieš. A keď sa bavíme o pasažieroch, tak vpredu máme tri miesta, ano, presne správne. Ako multipla. Som ti mohol dať otázku, že čo má toto auto spoločné s multiplou, tak už vieš. Tak to by som nevedel. Nevedel by si. A vzadu, ale vidím také lavice, čiže koľko ľudí vieme dať dozadu? 7. Oficiálne dokopy celé auto je ak pre 7 ľudí. Vzadu 4, vpredu 3. No, nedá sa hovoriť o nejakom komforte pre 7, ale v zásade o to išlo kedysi. Odviesť čím viacej ľudí. A hneď prvú vec môžeme skonštatovať, že to auto nie je úplne najpohodlnejšie, ale zároveň ani na tých rozbitých cestách nie je, že vyslovene nepohodlné, že by ma to mučilo. Ale ja mám pocit, že my ideme 300 a ideme 70. Ideme 70, no. Tento model bol vyvinutý ešte v 50. rokoch. Áno. A mechanika a celé to, tá idea auta vychádza vlastne ešte z polovice 40. Čiže vlastne fakt ten čas vtedy plynul úplne inak. Tí farmári a používateľia Land Roverov v tom čase boli rádi, že vôbec idú, že nemusia ísť na koni, hej, alebo... Hej, na traktore. Nejaký, na traktore, takže táto etapa Land Roverov no, nie je úplne robená na rýchlosť. Ale tých 70-80 je tu taká pohodlná rýchlosť. Keď sa človek žije s tým autom trošku, že odjazdí s tým pár kilometrov, pochopí ho, ako sa správa v zákrutách, ako sa nakláňa a tak ďalej, tak po tých 80 je tu úplne príjemných, pohodlných. Dá sa. A ďalšia vec, keď si spomenul tých farmárov, je to vyslovene pracovné auto. Nie je tu teda gram izolácie, nie je tu gram luxusu. To je holé bose, ale žena totál. Napríklad toto ovládanie klimatizácie, ale necvičené oko diváka by si mohol myslieť, že to je naozaj klimatizácia alebo nejaký fukár, ale tá klimatizácia spočíva v tom, že otvorím túto náporový vietor donútra. Áno, že? Presne, jasné. A je to super. A je to. Si to otvoríš a máš reálne pocit, aké by si jazdil na motorke, alebo proste ten pocit čerstvého vzduchu v tvári. Sranda je, že to si dokážeš inak otvoriť aj v zime, keď napríklad máš naplno pustené kúrenie v tom aute a začne ti byť teplo na nohy, tak si to pustíš a na nohy ti je teplo a tvár ti príjemne osviežuje vietor. No, neviem. A potom ten prístrojový panel. Máme tu takých plnopáčok, ktoré si zapol, keď si štartoval, to je jak na lietadle. Áno. No, vidíme tu stierače a mimochodom stierače to je, že 20 cm palička, kde je kúsok gumy.
To aj niečo stiera reálne, keď si išiel v daždi? Fungujú dobre. Na to, čo to je, tak celkom to dobre stiera. Jazdil som veľa v daždi, v kadejakých podmienkach. Nevyzerá ako veľa ten stierač, ale je lepší ako nič, určite. No si pekne povedal, lepšie ako nič. Jaha. Plný stierací účinok, no vieš. Áno. Má to aj klaxon, aj trubine? Ó, krása, výborne. Klasická trúba, jasno. Výborne. A potom tu máme ešte nejaký ďalší vypínač, čo nechcem ani stláčať, že čo to je? Side head. Čo to je side head? Side a head, čiže zapíname pozičné svetla a hlavné svetla. Ako headlights, áno. S týmto si zapíname osvetlenie budíkov. Áno. To je pekné retro, to sa mi páči. Toto je sítič a to je všetko. A hovoril si, že kúrenie, a to akože kúrenie sa neovláda? Konkrétne toto auto nemá namontované kúrenie, ale kúrenie je ako keby taká samostatná jednotka, ktorá sa montuje sem pod nohy a priamo na nej je ovládanie. A teplú vodu do nej púšťame tak, že otvoríme kohútik pod kapotou. Tak Volga. Tak, ako okay. To kedysi bolo v autách. Dobre, a potom tu máme že žltú páku a červenú. Jedno je uzavierka a druhé je redukcia. Čiže žltou pákou si uzavrieme režim 4x4. Starý Land Rover, alebo teda klasický Land Rover, má permanentný zadný náhon. Až do 80-tych rokov, odvtedy je to permanentná štvorkolka. Ale tento je permanentný zadný náhon a keď chceme uzavrieť stredný diferenciál, čiže zapnúť 4x4, zatlačíme na tú žltú páku. Keď stojíme, samozrejme. Keď stojíme. Tá červená je zase, má tri polohy, to je redukcia, neutrál a vysoká, alebo teda cruising, normálna rýchlosť. Ten neutrál tam slúži na to, že keď máš na svojom Land Roveri namontované nejaké dodatočné príslušenstvo, ako vodnú pumpu napríklad, reálne si hásiš, máš vodnú pumpu, ktorá je napojená priamo na kardaň cez prevodovku, tak si vlastne červenú páku dáš do polohy neutrál a auto stojí, ale ty stále môžeš gvaltovať, čiže hodíš napríklad tretí gvalt a tým pádom tá vodná pumpa točí rýchle otáčky, ale auto stojí. Wow. Lebo si vlastne odpojil náhon kolies, ale napriek tomu ten výstup na kardaň, na to vodné čerpadlo alebo cirkulárku, alebo robili sa cherry pickers, to sú také akože nadstavby. No proste čokoľvek, čo je na ten PTO pripojený, tak dokáže vlastne ten motor priamo poháňať bez toho, že by auto sa muselo hýbať. A toto auto, aký je jeho príbeh? Kde sa vlastne vzalo? Je to auto švajčiarskej pošty, čiže švajčiarska pošta Telegraf a Telekom si objednala sériu niekoľkých kusov Land Roverov priamo z fabriky. Konkrétny kód farby sa ešte volá aj PTT Grey, čo je vlastne PTT je skrátka tej švajčiarskej pošty. Čiže je v takejto zvláštnej šedozelenej farbe práve na požiadavku. Ináč to je zaujímavé, že Švajčiarsko, tak všetci si to spájame s tými horami, s tou zimou. Áno. A nemá to kúrenie. Kúrenie bola prípadková výbava, možno šetrili v tom čase. No a ty si to auto dovezol v akom stave k tebe? Celkom taký akože dobrý základ na renováciu. Pod kapotou je radový štvorválec, benzín, 2,25 litra. Taká sranda a perlička, že ten istý blok, ten istý štvorvalcový blok sa používal u dieslových aj benzínových motorov. Wow. Čiže prakticky vymenili sa komponenty ako hlava, rozdeľovač sa vymenil za čerpadlo a máš diesel, hej? Čiže a piesty samozrejme. To je tá krása, ktorá sa mi tu páči, že naozaj, keď to navrhovali a stávali, tak rozmýšľali o tom. Áno. A presne ako sme sa bavili aj v tom prvom rozhovore, že toto je veľké Lego. Veľké ktoré Lego. Si vieš aj naozaj na tej púšti opraviť. Áno. To je čaro toho Land Roveru, práve v jeho jednoduchosti. V rozvojových krajinách jazdia Land Rovery fakt, že od úplného začiatku, čiže ešte stále sme schopní nájsť, povedzme, že v Afrike alebo Južnej Amerike auta, ktoré sú z éry 50-tych rokov, ale stále sú využívané ako pracovné auta. Samozrejme, už to prešlo rôznymi rukami a rôznymi majiteľmi a nie každý úplne mal budget na to, aby ho udržiaval v nejakom pôvodnom stave. Čiže ten Land Rover ostal ako nejaký základ, ale pri tom motor už tam môže byť úplne iný a celá proste nejak mechanika sa zmení. Ale to je tá krása toho auta, tej jeho jednoduchosti a v tom, ako si to vlastne ten používateľ prispôsobí svojim schopnosťam a možnosťam, aké na mieste má. Čiže keď je jediné, čo máš, je kôl z plota, tak použiješ aj ten, hej, keď treba. Tak,
No a my tu máme hore softtop, teda že odkladacia strecha. To je ďalšia taká zaujímavosť, že vo Švajčiarsku si niekto objednal auto, ktoré nemalo pevnú strechu. Toto vyšlo z fabriky s pevnou strechou. Áno. A softtop je ako keby dobová úprava. Land Rover mal vlastne tú svoju osnovu, ten základ, jeden rovnaký a nadstavby boli rôzne. Čiže toto vyšlo z fabriky s tým, že malo pevnú strechu a bočnice vzadu, s tým, že tá podoba, ktorá je dnes, je taká, pretože sa auto reálne bude využívať najmä v teplé slnečné dni. Hej. Takže si ho prispôsobíš na ten účel, čiže má platenú strechu, ale jeho strecha pôvodná, ten hardtop je samozrejme stále k dispozícii a je možné ho v priebehu 2 hodín nahodiť na auto. OK. No a teraz zaujímavá vec sa stala. Je to taký dosť prudký vracák. Ty si tam hodil kvalt dvojku a to bolo ako kladivom na železnú platňu. A to je vlastne aj odpoveď na to, že akú prevodovku tu máme. No, tak je tu nesynchronizovaná prevodovka. Po anglicky sa z nej smejeme, že je to crash box, lebo vlastne udrie pri každom preradení. Treba sa s ňou vžiť sa s tým radením s otáčkami motora a triafa tam tie prevody. A každý Land Rover klasicky mal takúto prevodovku? Alebo je to typické len pre tie 50. a 60. roky. Neskôr už tých 70., čiže s nástupom série 3, už prevodovka bola plne synchronizovaná. A to, čo už poznáme v Defendri alebo v tých autách od 80. rokov, to už sa nedá s tým porovnať, to už je, to radenie je tak, jak ho poznáme z moderných aut. Hej. Ale toto je súčasť toho kúzla, toho auta. Áno. Popasovať sa aj s tou prevodovkou. Áno, jasné, patrí mu to. Si to človek ide fakt, že zašoferovať, nejdeš sa s tým povoziť, že zapnem si hudbu a budem akože sa obzerať, ale fakt, že musíš proste makať, hej, šoferuješ ho. Tom ďalšia taká vec je, no samozrejme nemá to posilovač riadenia a si všimni, že stále mám palec zvonku. To je taký dobrý zvyk, u Land Rovera ten palec nedá tak, lebo pri prvej diere o ňo prídeš. Rameno toho volantu ti ten prst môže veľmi nepríjemne udrieť a zlomiť. Ďalšia vec, veľmi taká ikonická pre klasické Land Rovery, je, že na prednej kapote nosili rezervu. Ale tuto nevidím rezervu, vidím iba niekoľko šrobov v kapote. Tuto bola tá rezerva alebo nie? Alebo kde ju máme? Máme vôbec? Nemáme tú rezervu v tom aute. Rezerva bola vždy ako keby príplatková výbava. A takisto aj keď si vlastne človek vyberá, čo to auto má alebo nemá obsahovať, tak to je jedna z vecí, ktorú má na výber. Mať alebo nemať rezervu. Táto kapota nie je určená na montáž rezervy. Toto auto malo mať rezervu namontovanú tu na za stredovým sedadlom. Áno. Ale tá rezerva potom výrazne obmedzuje tých, ktorí by sedeli vzadu. Vzadu, hej. Čiže skôr je toto konfigurácia, ktorá rezervu nemá žiadnu. No my sa pomaly štveráme tuto do kopcov cez lesy. A nemám z toho auta pocit, že by sa veľmi trápilo. My tu máme koľko koní? No, máme tu nejakých 55 koní tuším. To si ma teraz trošku prekvapil tým číslom. Dosť málo. Málo koní. Ale vôbec to nepôsobí, že tu má len 50 koní. Že to vlastne nejak nevytáčaš. Je to pracant. Je to prakticky dopomala prevodované auto. On sa v kopcoch netrápi, dokonca dosť dobre zvláda aj ťažké náklady. Takisto aj ten pohyb nejakým terénom, či strmým terénom. Tieto napríklad staré Land Rovery, ak je tento, ktorý sú ešte na listových pružinách, tak majú úplne neuveriteľnú priechodnosť práve vďaka tomu, aké sú ľahké a uskákané. Niekedy im hovoria, že je to horská koza. Lebo ona práve tým, ako nadskočí, to nadskakovanie mu vlastne zvyšuje tú trakciu na povrchu. Hej. Tým skákaním, čiže on si vlastne vyskáče si tú cestu hore. Kdežto vlastne moderné auta, alebo moderné terénne auta, sa snažíme o nejaké maximálne kríženie, aby vlastne vždy bola jedna, aby si mal vždy všetky pneumatiky na zemi. Áno. O to ide pri tých už autách, ktoré majú klasickú pružinu. Ale u týchto tvrdých, starých generácií aut, kde tá pružina je listová a veľmi tvrdá, tak ty vlastne v teréne skáčeš. Áno. Aj tuto cítiš trošku na tej ceste, že občas tak poskakujeme. Hej, ale nie je to také, že nepríjemné úplne, že by to bolo nejaké tvrdé, ale je to opäť taká charakteristická črta toho auta. Tak. Že nie je to bug, je to feature. No a to, že prečo sa mi to zdá, že auto ide lepšie ako na tých 50 koní, tak to je presne ten krútiací moment.
keď to porovnáš s dobovou Škodovkou, tú akceleráciu alebo tú dynamiku, tak tá nemala objem. Tuto ten objem je, takže máme aj newtonmetre. Auto ako keby boli rozdelené na hornú a spodnú časť. Dobre si všimol. A táto stredná časť, taká hliníková, alebo čo to je vlastne za materiál? To je zinok. Zinok, OK. To je žiarový zinok, čiže to je vlastne zinok nanášaný v roztopenej kadi zinku. No a on rozdeľuje celé to auto na dve polovice. Správne. No a teraz má to nejakú funkciu vôbec? Tá spodná polovica je ten základ, ktorý má každý Land Rover. Tá vrchná polovica je to, čo si na ňo zvolíš. Tie opcie, ktoré na to máš. Rôzne nadstavby. Konkrétne tá na dverách, na ktorú si ukazoval, tak to je lišta, ktorá sa ti odhalí, keď demontuješ vrchnú časť dverí. Čiže tieto dvere sú zložené z dvoch a keď s ním jazdíš vyslovene v lete, je to letné auto, povedzme, že dáš strechu úplne dole, tak máš prakticky polovičné dvere a tá zinkovaná lišta je to, čo bežne chytáš, čím dvere zatváraš, otváraš, čoho sa držíš, keď jazdíš, je to zároveň také madlo, ktorého sa držíš. A tým, že je to bez povrchovej úpravy, ale respektíve bez nejakej farby, že tá povrchová úprava je zinok, tak je to heavy duty. Proste môžeš, nepoškrábeš to, nezničíš to bežným používaním, chytaním. Či už máš nejaký zips na rukáve, vôbec to tomu nevadí. Hej. No a keď už si sa bavil, alebo si spomenul madlo, tak to je taká sranda, že tu je to madlo v tých dverách namontované. Áno. A tie dvere sú, že holebose. Holebose dvere. Tam je že nič, tam je lišta, na ktorej to drží. Presne, ale veľmi pekný detail je, že keď otváraš zase tie dvere, tak tu je taký piestik, ktorý vchádza pod prístrojovú dosku. Všimol si si ho. Akože wow, na jednej strane je to auto naozaj spartianské, ale na druhej sú to takéto milé detaily. Je to nejaká praktická funkcia, alebo to len drží tie dvere, aby to nevyvalilo? Je to o tom, že keď ich otvoríš, aby si vlastne sa ti neotvorili do korán a neskočili až na prednom blatníku, takže je to vlastne dverová brzda. Ale je fakt, že to auto nemá na sebe nič, čo by bolo nejak extra naviac. Proste všetko, čo tu je, je veľmi funkčné, účelové a nič viac. Takisto aj tieto klápky napríklad tiež mali svoj vývoj nejaký, to teraz sedíme v sérii 2 a cez tú klápku viem dať ruku vonku. Ale zistili inžinieri, že takto mi vletí včela do úst cez to, no. Tak v sérii 3 už prišli na to, bystré hlavy, že tam treba dať mriežku. Že séria 3, teraz sme v dvojke sérii, v sérii 3 tam už máš mriežku, čiže ti už nič nevletí do vnútra. A to není, že včela, tu by ti normálne, že orol vletel. To by ti vletel orol, hej. By ťa prepichol k tej sedečke, by ťa prišpendil. Presne. No, ale viem si predstaviť, že v tej Afrike, tak akože byť túto zastrešený, tak toto celkom môže pomáhať. To je celkom fajn. No a niektoré Land Rovery, aj tie moderné, majú že diery v podlahe, aby si vedel vyliať vodu, toto má tiež? Tie diery štandardne nemáš, to si musíš spraviť, keď ich tam také chceš mať. Štandardne Land Rover nemá diery v podlahe kvôli tomu, aby z neho vytekla voda. Okay. A to preto, že tesnenia na dverách v starom Land Roveri sú len pro forma, takže tá voda proste vytečie cez dvere. Napriek tomu, že tu je inak táto plachtová strecha, tak on reálne je po času vzdorný. Dá sa s ním fakt, že jazdiť tak, jak je v búrkach a tá strecha drží, sedí človek v suchu. Nenazývame ho, že je vode odolný, lebo nie je, ale hovoríme tomu, že je počasiu odolný. Čiže keď vonku prší, tak neprší mi priamo na hlavu. Áno, áno. To je ako niektoré mobily, že sú odolné voči postriekaniu vodou, ale nemôžeš ponoriť. Tak to je presne toto. I keď toto keby si ponoril, tak to je kameň podľa mňa ide. V momente. No, s tým, že napríklad dieslový agregát, môžeš bez problémov Land Rover zobrať celý do vody. Na prevodovke sú tzv. Wading plugs, to znamená diery, ktoré potrebuješ zapchať, keď ideš do hlbokej vody. Tým upcháš akýkoľvek prístup vody dovnútra do motora a môžeš s tým autom vojsť do vody tak, že prakticky pokiaľ dokážeš dýchať, hej, čiže môžeš po nos byť vo vode. Ale musíš mať šnorchel hore samozrejme. No musíš mať sanie, hej. Odkiaľ si ten motor berie vzduch a to je všetko a ideš. Nechceš ho vypnúť do pod vodou, proste musíš ísť. No. Musíš ísť, no a s tým súvisia ďalšia vec, elektroinštalácia. U diesla nič, dieslu sa nestane nič, akože 12 V nie je nachylných na poškodenie vodou, pokiaľ nemáš riadiace jednotky, čo samozrejme toto auto nemá. Má to dve poistky. Jednotka. Ja som riadiace jednotka, presne. Ale dve poistky. Máme dve poistky. A to je také komplikované, teraz mi vysvetli, že ktorá čo má na starosti? Jedna má na starosti hlavné svetlá,
druhá má na starosti všetko ostatné. To je napríklad čo? To znamená, to sú blinkre, to je osvetlenie prístrojovej dosky, tu na nejaké budíky, čiže teplota, stav paliva. Čiže keď, keď ti nie tu blinkre, tak vieš veľmi presne, čo máš pozrieť. Hej, jednu z poistiek, no. Teda tú konkrétnu poistku. Pozerám, že aj stredový tunel veľmi pekne zrenovovaný. To sú pôvodné štítky, alebo tie sa robia na novo? Štítky sú pôvodné. To je také, také niečo, čo by si mal tomu autu vždy nechať, lebo... Áno. Prakticky je to taký odkaz jeho histórii. Hej, akorát to tam špatí tá nálepka kaočky vedľa. No, to už sa môže aj zlepiť, to už je neplápe, no. No a jedna vec je, že urobíš auto takéto, úplnú voňavku, ako z katalógu, ale pred tvojim showroomom stojí jedno auto, ktoré má podobný počet kilometrov, ale má totálnu patinu pôvodnú. No. Ktorá je taká akože v tvojich očiach cennejšia verzia? Takto spravená, alebo tá úplne tá pôvodná zošuchaná? No pre laika bude tá zošuchaná také, že staré auto. Áno, áno, tak jak vravíš. Pre mňa tie patinovky sú, to je taká moja srdcová záležitosť. Patinu už druhú nevyrobíš, proste tak ako to auto vyšlo z fabriky, je v skutočnosti len raz. A to, čo to auto zažilo za svoj život, patrí mu to jeho príbehu, sú to všetky tie jazvy, ktoré zažilo, tie dobrodružstva, ktoré absolvovalo. A toto mne sa osobne veľmi páči, takže za mňa by vyhrávala patina. Dokonca aj moja séria 109, ktorú mám, tak je tiež vo veľmi takej výraznej, silnej patine, no. Čiže ty sa častokrát stretáš potom aj s takou vecou, že aj relatívne nový Defender, ktorý je oplieskaný, tak ľudia si ho tak nechávajú. Áno, aj to sa stáva. A tým sa dostávame na úplný záver nášho pokecu a jazdy v tomto prekrásnom stroji. Normálne dostávam chuť takéto niečo kúpiť, hlavne bez strechy na leto. No. Ak by bolo teplejšie, tak dáme aj dolu strechu, čo nie je. A samozrejme opäť platí, ak máte akékoľvek otázky, túto návlada ohľadne auta alebo ohľadne renovácie týchto aut, tak píšte to dolu pod video. A nezabudnite ho sledovať aj na sociálnych sieťach, kde dáva veľa fotiek z renovácií. No a my sa vidíme pri ďalšom podobne ladenom aute. Čaute.